V dávnych časoch še po Nješka zatrimala značnosť medu, osnovného produktu, ktorý pravia pčoli. Najčastejšie ho človek hasnoval jak zasladzovač, ale od dávna poznati i jeho likovity svojstva. Z toho interesovania nastali i druhý produkty i preparáty na jeho bazi, ta preto i Neška aktuálny konar pole práve apikultura. apikultúra. Jak si še, še počala zanimať so s pčolarstvom? To skôr je u detinstva, môj tato bol pčolár, mal veľa pčolí, veď som mu počala jak pomáhať, takže rozvíla to tá ľubosť pro pčoloch. to dávno bola? E, dawno je dávno, ja dám, že ja bola v osnovnej škole, môž 6, 7, 8 klasa, tak tedy tato bol pčolár, isto jak ja. Prešli roky priniesli zo sobu premenky klimy, ta horúčava i suša bar vplivovali na produkciu. Na pčeli je klima enako kot v drugih barskih remercah. Naprimer, jarke potrebujejo veliko toplote, pogosto žimnejše dišče pada in zvonine ne morejo nazberati do sebe jedenja. In naprimer, isto je v lece. In ko ti paši veliki vročavi, bodo dižnje padali problem z zvočnico in nekatere cikke, ki bi prinesli jedenje do košnice, so druge barske bitne. Kako se to odražuje na pčeli? Vedno manj medu jeste in manj pčeli. Že bi pčelarstvo bilo uspišne, co najznačnjejše? Porobiti e, to e, ti stvari, co treba na čas. Naprikaz, treti razih, e, satni osnovi, vinjac, metke, če to ni porobi na čas, kje še za kašnji daske to već odražuje na cali rok. Co vi produkujete? Med? E imam med, imam da skeljo medu, već pravim e, suhi ovoci z medom i imam propolis, kapke propolis pravim. Zohljadom na e, premenki klimi, Jak ste ešte prirychtali za šledujúci rok? Teraz zaujíš, aká bude chvíľa. Tak dom, že nemôžem dať sa na priedok Uvidím, že jak bude, kedy ich treba seliť, kedy prepatrať. Na zaujím, že keď ľudia bude normálnejší rok. premenky v klimi nemôžu dístvovať. A na čo môžu dístvovať, že by pčolom bolo lepšie? Pčelom ľudia merkujú, kedy pírskajú, jak pírskajú, jaké sorty slunečníku, sada, da to nebudú hybridy, lebo je hey, nedobože ke GMO, o, na to spôsob. Keď čo pyrska, da še primerkuje na pčoli, pretože je v šadzi veľo trovanja pčoloh. A od nich, od pčoloh, je veľo poljoprivredni sorty zaviša samým tým imi. Či hosnejace subvencii? То і це держава дала гей, мам регістрування поліприродне господарства. того року. есть, прийшло було езердинарію по кошниці, там вже то мало, щоб ми могли більше. І корисим тот обштинський конкурс окула дава. Вони давають баш великі погольності, даваю 80% десят поступ по без підвіа. То уж два разом користила разом купила велю кошніці. Ja kompletný a toho prešloho roku som to je z toho ešte kupela hordový inok so slavinou, čo mi veľa olehčuje kladenie medu. Keď šepčoli na dajaký spôsob pokaliča, ochoria alebo otruju, produkcia medu cerpi celú sezonu a košnici treba celý rok, že by še okrypela. Dobrý med ne môže zameniť nejaká alternativa i preto bar značne začúvať stot konar privredi, že by bi bolo otrimujúci i konkurentni, da preto ľubica hasnuje subvencii na državnim, a tiež i na opštinskim urovnju. To nemôže môže zakryť celú produkciju, ale všelijak pomogne u financijoh. Cena medu ostala ista u odnošenju na prešli roky, ta da jedni komercijalni medare oprobovali i u inovacijoh. sam Ja zbogacel vrednost medu, takže su mu dodal perše brusnicu, magočki zbundavi, a s časom prišli i novi ideji, da sam do medu počeo dodavac liofilizovanu ovozi, i tak sam dostal novih klijentov. To mišanjina 95 od medu, a 5 100 ovoci, jak su to jahodi, malini, pomaranči, aronija, a najinteresantnijšimi pistači. Liofilizowana ovoc zdrava boše dostavana na minus 40 stupnji za zvaku umovanjom, takže ovoc nje traci svojoj kvaliteti. U kombinaciji sa zmedom to prava nutritivna bomba. Teraz pčoli u fazi mirovanja, a medarom ostava pririhtač će za šljedujuću sezonu. Naš najveći zadatak je da... Naš najvažnijiši zadatak je da bismo pčolom ohabeli dost pokarmijak i da ih zaščiceli od horotog, ktori očežuju proces pravenja medu. Toto še obovjazno robi za sredstvami organskog pohodzenja. Jak to oksalna kvašnjina u vidu pantljikov koncom avgusta, a na kapkac treba kolok računa. Tedi temperatura vi še bi še pčoli ohabeli ohabeli od virusu varoja. Treba im ohabit skolo 20 kili medu po košnjici a dzenjet teljo dodavame invertni sirup i pogači. Čoli zberajú nektar zo skvitkoch, ta ho unoša do košnicoch, kde ho prerabiajú i odkladajú do skladiska, do pljajstroch. Proces zakončený, keď med dozreje. Med nie len smačný i zdravý, ale je i prírodný produkt, ktorý nás poviazuje so s tradíciou i prírodu i umožňuje ožívanie u všetkých jeho benefitoch. Čkoda, že ševeli na med zdohadňujem kolo kračuna.